Takže zdravím vás ľudia pri novom videu. Toto video je z vodárne, ktorú som liezol, no asi vy to vidíte až zajtra, čo dneska som to liezol, ale vlastne pre vás už včera, ale keď to striham, tak to natáčam ten deň, čo som liezol vodáreň. Ale tá vodáreň je v strašnom stave, fakt ľudia, čo sú z Košíc, nelezte tam, tá vodáreň je v hroznom stave proste. Je to strašné, ako stojí to za ten výhľad, ale fakt tam nelezte ľudia, môže sa vám dať čo stať a proste ja som to zobral vlastne nebezpečenstvo, takže vlastne mne by nikto nič nemohol, ale vyliezol som tam a môžeme ísť na to, takže čaute. Ľudia, pozrite sa na to. Toto všetko je prehnité železo, ktoré tam je niekoľko rokov a celý čas na to prší voda. Pozrite sa na to proste. Nevyzerá to tak na tej fotke, ale proste je to extrém. Chápete? Ja neviem, jak som tam dneska vyliezol, ale proste je to extrém. Proste nechápem tomu. Мы так не договаривались, но тогда зачем? Слова будто комок застряли в коже. А слезы отражаются от солнечных лучей. Я знаю, ты все видишь, ведь я вижу это тоже. Поцелуй меня в последний раз, как только сможешь. Co ci jebie? Co ci jebie samo? Co ci jebie samo?
Takže, čaute ľudia, toto je záverečná časť videa z vodárne. Tu robím skoro každý deň, no každé video, ale vodárem bol urbex a climbing zároveň, ktorý bol fakt, že rozbitý. Fakt ľudia, nelezte tam, akože vážne, nelezte tam, fakt, nič vás tu nestojí, hovorím, nelezte tam, fakt. Ja vám hovorím, nelezte tam, nikto, ani ja už sa tam nevrátim. Tá vodáreň je v katastrofálnom stave, keď tak ešte dakedy v lete tam už letím dronom, ale budem čakať samozrejme dole a nepoleziem hore, jak taký šialenec, lebo už toto bol extrém. Ale to je všetko. Lestiete tam like, odber, zvonček, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.